Dobrý deň, volám sa Andrej Turzo, som čousny ortopéd z Lekárskej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave. Venujeme sa 3D tlači spolu s medikmi 3D tlači v medicíne. Venujeme sa takisto tlači bunkami, združujeme sa spoločnosti pre regeneratívnu medicínu. Táto odborná spoločnosť, Slovenská spoločnosť pre regeneratívnu medicínu, sa zaoberá práve tlačou bunkami a budúcnosťou medicíny na Slovensku. Venujeme sa aj tlači strojčeku proti chrápaniu. Tento strojček umožňuje človeku dýchať v noci. Je podobný neviditeľným strojčekom, na ktoré sa špecializujem. Umiestňuje sa na horné zuby a dolné zuby osobitne a umožní nielen redukciu chrápajúceho zvuku počas spánku, ale aj samotnej regenerácie počas spánku. Na výstavu ITAPA sme priniesli niekoľko modelov, ukážok tlače z medicíny, reálnych modelov z rentgenov, z magnetickej rezonancie a existujúcich pacientov, pomocou ktorých plánujú operácie rôzne chirurgovia a iní špecialisti. Tlači sa venujú predovšetkým medicíne na Lekárskej fakulte v Bratislave. Medici identifikovali postupy segmentácie dát z rentgenov, z magnetických rezonancií a podobných dát, ktoré bežne lekári robia. To Tomáš Havran tlačil napríklad srdiečka, ktoré sa použili pri plánovaní operácie malej dvojtýždennej halty. Tak to nejak vyzerá srdce, ktoré je vytlačené pomocou 3D tlačiarne, s tým, že tie vstupné dáta sú z CT, čiže sú to rezy. Následne vytvoríme takýto virtuálny 3D model a vytlačíme ho na 3D tlačiarne. Následne chirurgovia si môžu pred operáciou a pozrieť, aká je presne tá anatómia pacienta a vidia, kde je problém, môžu si naštudovať ten postup dopredu a tým pádom sa skráti operácia a zlepší sa celá tá starostlivosť. Dobre, a čo pripravujete do budúcnosti? Do budúcnosti teraz akurát pripravujeme projekt biotlačiareň, čiže stávame s takým interdisciplinárnym tímom biotlačiareň, ktorá bude tlačiť živými bunkami do nejakých biomédií.